že jo, vydať u dnešného videa. Dneska to bude video z kvízu. Napojí sa na mňa aj host. Nebudem hovoriť o meno. Budem hovoriť host, ale furt tu není, takže akože mohol by sa napojiť. Ale pochybujem, že to spraví, takže dúfajme, že sa napojí. Dáme mu čas do 20:31, je 20:29. A už tu je tu, dobre. Takže, poď za mnou. Viete moje, ja som, dobre. Takže, ideme samozrejme na to najťažšie, ktoré ona dúfam, že nebude vedieť. A počkaj, ja si môžem dať oblek. Minit? To všetko mení, ak som si ten dať oblek. Tak sa mi vyzerať strašne debilné. Prosím, dá sa toto, ja si chcem dať oné. Nejaké fakt. Niečo najhoršie si dáme. Alebo také najdivnejšie, dáme si toto. Hop, hop. Kámo, ja toto nemôžem si dať, škoda. Škoda, skúsim. Ne. Škoda. Zoberieme si asi trail. Niečo máme a ideme automobiles. Takže toto. Vieš, čo to je? Napíšte vy tak do chatu. Uvidíme, či to bude správne. Ja už viem správnu odpoveď. Vlastne najlepšie auta sú tejto značky, vám hovorím. Vidím, že neviete, čo to napíšem ja. Toto vieme, čo je. Môžeš to napísať, to určite vieš. Ja s ním volám, on má vypať mikrofón, lebo nechce byť vo videu. Áno, to je správne. Toto máš reálne napísané. Máš to napísané. To určite uhádneš. Správne. Takže daj to ty samozrejme, ako inak ty si na to profík vidím. Správne. Teraz. Daj niečo originálne, daj niečo iné. Originálne. Áno, správne, to je originálne. Toto musíš vedieť, to vie rád každý. To musí vedieť na 100%. Správne! Takže mohla, akože keď už to tak chceš, tak to daj prosím ťa, aspoň mi. Ja som s Dčkom, spodobovanie. Ak sa nemýlim. Počkaj. Asi nie. Yes, dobre. Potom jaké je? Porsche. Toto určite vieš. Toto vieš 100%. Správne. Dobre, toto asi nebudeš vedieť. Ja to poznám dosť dobre. Takže toto je jedna z mojich obľúbených značiek automobiliek. Áno, správne. A toto? Zjavne nechce. Správne. Ja som to zle napísal, či ja som to ani nenapísal? Ja som to ešte ani nenapísal. Minút. Dobre. Minút. Počkaj. Už som tu. Čo teraz ty vyber? Daj niečo, čo ja absolútne nebudem vedieť. Dobre, toto budem vedieť.
Ne, počkej. Asi takto, ne? Ja neviem, asi anglicky. Musím takto. Kam ja neviem. Ja netuším. Fúha. Ja fakt neviem. Počkaj. Fúha. Ja fakt neviem. Počkaj, to si mi pomohla. Nejde už. Tak. Yes! Toto asi viem. Ja neviem. Počkaj, skúsim. Yes! Toto je ľahké. Dobre. Počkaj, teraz si neviem spomenúť. Fear sa mi zdá. Yes. Fúha. To netuším, ja neviem ani čo to bol za postavu. Ja netuším. Ty si to vybral, ty to musíš vedieť. Ja netuším. Kam počkať? Ja fakt netuším. Ne, depresia to asi nebude. Depression. Ne, nejde depresia. Ja som si myslel, kamo, ak za to dozviem žltý dolár, ja sa reálne, no viete čo. Vole. Fúha. Ja netuším. Ty vole. Ja neviem. Ja rozmýšľam. Fúha. Ale ja fakt netuším. Ja nemám tušenie. Počkať. Vieš, že náhodou anxiety? Počkaj, ne. Yes! Ja som to reálne úplne dobre uhádol. Toto je addiction? Nie som si istý. Není to, vyzerá inak, no. Počkaj, niečo sa mi marí. Počkaj, niečo sa mi marí. Není to envy? Je to envy. Toto není envy. Co mi zdá, že je? Není. Embarrassment. Fuf. Asi takto. Ne. Takhle nevím, čo to je. Ale ja jasne. Yup. Boring. Disgusting. Tak toto asi bude annoying. Jo, toto je ľahké. A dokončili sme to. Nice. Ja myslím, že nice. Tak to napíšte nám do komentárov, či chcete ďalšie video alebo ďalší diel z tejto série. Ak áno, napíšte áno, ak nie, tak nemusíte ani písať komentár. Nezabudnite hodiť like, odber. Ty buď ticho. A vidíme sa v ďalšieho videa. Čau.